Niečo fanúšikom by sa zišlo odkázať. No prišla kurva jak... Rýchlo niečo fanúšikom na... Kurva! Jeba. To komu vravíš? Konkrétnej osobe nejakej? To káže. Jeba. Dojebe ťa. Chytí ťa takto zabije. Hodiovem. Ty si debil. No, na mňa nemá. V tom je jasné, ty si star. Ja som... Slonič man, slonič limit. Čo je? Si super limit, ale sú to moje sračky. Víš, Čo tam máš, chlpy? máme vlasy po fialové, ružové. Fialové. Odmačky, jebnuté, vyčistívať, odtrúť na trúde ma zase. Chápete to? Nechápeme. Piče. Ja to nechápem. Prečo? Dneska má narodeniny. Dneska povedz svetu, že máš narodeniny. Daj to vedieť. Ja mám Dajte mi narodeniny, ja mám narodeniny. No ja už máš aj také promil. Piko dáme. 2 piko. 3, 4. Dobre. Však aj vyberá. Dobre. To. Presne tak. Odtiaľ, potiaľ. Straničky bokom. To sú vážne témy. Žena. Skrytá kamera už nie. Nož to vypni. Prečo? Už ťa zabijem. Čím? Kedy ideš na druhú pesničku, nový single natočiť? Na HVVčku. Čo? Týmto ťa zabijem. Ferom? Už Aký? si mal 125 pozretí večer. Vyjebaný? Prekonávam sa. Ja som ti spravil z toho 30. Spravil som 30 pozretí na YouTube. Aj na Žako žiješ. Stále som to... Pohode. Stále? Žijem. Slobodný, mladý chalan, Slobodný, bez záväzkov. suverénny mladý pán. Nie? No, tak to býva v živote. Idem na Antarktidu teraz. A čo tam? Študovať oné tučniaky. A ľadové medvede. Jaj. Aby ťa nezožrali, si daj pozor. Ja som skúsený. Že trojka. Dobre. Pekne. Už by aj stačilo, bo už mať. Dobre, tak sa nejako pekne rozlúč. Čaute vy kurvy. Pozdravte doma do mňa. Dobre, Dobre, čaute. iba to. Vyjebanci. Kurvej, proste. Nejaké čierne Ja vás papule. nepochopím, vy like bitches. Čaute.